Tak. Dneska Darkest Duengo, čo? Po 9 mesiacoch stream, čo? Nechcem. Mám to piči. Darkest. Prosím, už dobrý rán. No dobre. Uvidíme, ako ďaleko sa dneska dostaneme. Nechám si ťa na pozadí ako podcast. V zátvorke chyba. Dobre, rozumiem. Čiže za takých 15 minút pustím na plné pecky takúto sliepku, čo kričí. Aby si to užil, hej? Taká tá sliepka na strome. Čakaj. Dúfam, že to bolo počuť na streame. Enjoy. No, dobre. Bolo. No. Lebo kto nedostane na ťažkej misii na piču je proste boh, podľa mňa. Fakt. Teraz som to tiež zapol iba kvôli tomu, že som si povedal, že dobre, idem zapnúť stream. Inak ja som to odinštaloval pred pár dňami, lebo som mal také nervy na to, že to je hrozné. To je hrozná hra. To je proste rakovina prostaty all over again. Prečo mi prišiel mail od teba, že Richard Sulík naliehave 4 výkričníky a tam je iba obrázok Richarda Sulíka z tak pred 15 rokov. Vieš mi to vysvetliť? To chcem, aby to robilo. Ďakujem. Za to môže Šimečková mama. Jump scare. Sulík scare. Občas proste ti na obrazovke sa objaví obrovský sulík. A čo? A čo? Ja to tak mám rád. Five Nights at Sulíks. Nezarábam, čiže toto nedá na zakolovanie. Ty kokot, môžem niečo hit? Dík. Ty kokot, to čo je? Poď, disarmi to. Už ty si taká piča, ona dostane aflikt. To som si spôsobil úplne sám. No jasné. Ona je normálne na nule. Ty kokot, normálne ja hrám. Ja si poviem, že si idem predsa len zahrať ten skurvený Darkest Dungeon. Že ty kokot, ani vyhľovať sa nenechá. Už je taká piča. No a hotovo. Jasné. Na úplne prvej misii. Dík Plague Doctor, ono je. Veď nemám Plague Doctorku, lebo mi zdochla. Corruption has soaked the soil, sapping all good life from these groves. Let us burn out this evil. To čo tu je? Ježiš, ja si viem, čo to je. Mass Grave. Toto je mod. No jasné, Banshee. Dodge 999. Takmer mi... To čo je? To čo som zase stlačil? Ja mám entry level postavičky. Počkaj, čo? On bije ju? What the hell? Mám správu na streame. No to vyzerá na ďalší rage kit. No. A čo teraz?
No to snad nie. To ten fight pokračuje? Pre boha, však to je obrovské. Ale dobre teda. Thorin si paranoidný. The walls close in. No ja sa obávam, že tu pomrem. Ježišmária. Ty kokot! Set the stage. Alluring pheromones. A pritiahlo to psa. Ja mám taký pocit, že tu reálne pomreme proste všetci. Môžeš prestať priťahovať psov? Prečo to dáva tak strašne veľký damage, však ja tu fakt skápem všetci. Hold fast To je strašné. or expire. Niekto to dostane. Lebo proste 4 za po 3 kola. To sú strašné damage. Ja healujem po jednom až po 3. No crit za 10 je pekný, a to je polovička. Ja sa obávam toho, že ona má ešte jednu fázu, nejakú poslednú podľa mňa. A ak je to tak, tak to je normálne hotovosť. Ježiš, no tak sa poser, no. Denied. For now. Ligo nie. Fearful, dík. Fear and frailty finally claim their due. Ja. Talbot. Hopeless. Samozrejme. There can be no hope in this hell. Ježiš, to som nechcel. No, Talbot zase v piči je. No jasné. Ešte aj Fitzhugger. Čo? Tak to mi je úplne na piču. Adversity can foster. Dobre, mŕtva. Prosím, koniec. Ešte jeden. This is how a life is taken. To čo je? To nie je sa myslené vážne toto. Sedated. No, a hotovo. Nestresujte sa do piče všetci navzájom. Nie, koko, Thorin, ty si taký primitív. Netrafil si sa, Thorin, si absolútne zbytočný. Dead blow. More dust. Vyjebaná kokotina, to piče, my tu zdochneme všetci na stres proste iba. Fakt. Pozri sa. Iba na stres. Another life wait. Chápeš? Ja som proste na easy dungeone a proste The soil. môžem to vypnúť rovno, lebo proste už je iba táto a ona nemôže nič robiť reálne. Môže pásovať. GG's no. Pokus dobrý. Ty kakos. Normálne ma to vyplo. Normálne mi to dali TPK. Hej, dá, ale na čo? To už je hotovo. To by som potom nesplnil